fucking jump. Teraz by som vám chcel ukázať mod z Minecraft Launchu, to každý deň, ale je to Legend of Zelda mod, je to The Legend of Zelda. No a tento mod jediné čo nie je dobrý, je všetko má vychytané. Okrem jednej jedinej veci. Toho, no, aj to brnko má vychytané. Aj meče má vychytané. No, nemôžem ukázať najlepší. True Master Sword. Tu je iba Master Sword. Tu je Temple Sword, Golden Sword a True Master Sword. To je najlepší. Ešte vám tu môžem ukázať aj najlepší Hero's Bow. Tu máte rôzne armory, je tu aj Hover Boots, to neviem ešte na čo je. Tu sú Zelda Orby, Zelda Stone Tank, Fire Baba, ja vám možno nejaké ukážem. Ukážem vám možno všetky hneď, len Kuja, ukážem vám všetky, len čo si ochotí ptáka a strihnem to, tak čau. Tak ja už to mám všetko pripravené, neviem čo to okolo stalo, toto neviem, to si nevšimajte. No a mám tu všetkých mobov pripravených, zaberiem si, nachystám si svoje špeciálne veci, štíci tu dám. No a ideme si vyskúšať prvých mobov. Tak, ako prvého tu máme Fairy, to vyzerá ako normálny X. To mi tu môžem toto naspawniť a ukázať. Takto, ako X. Potom Fire Baba, to neviem ani čo je. Potom je tu Deku Baba, jo, toto je Fire Baba. Tyjo, to sú nerozoznaní. To sú Deku Baba, Viteren Baba, Black Knight. Toto, dámy a pánovia, Černý rytier. Hovno mu uberáme, hovno mu robíme, tak ja sa ozvem hneď, čo ho porazím. Tak, asi nejde poraziť, som to skúšal so všetkými možnými spôsobmi. Aj bumerangom to skúšam, aj štítom. Toto je naozajstný Linkov štít, takýto malý. V Legend of Zelda všade ho mám. Presne tak. No a tohoto Black Knighta nejde poraziť. Black Knight, Grand Wizard. Wow, Wizard. Toho ide poraziť. Je to zmrt. Ozvem sa keď, no tak ani toho ja nedokážem poraziť, ale to, že aspoň ja to neviem. No a tu sa mi pár vajec vysypalo, tak ich idem zobrať všetky. Dobre, máme všetky vajca, no a tie, ktoré sme už skúšali, ideme vyhodiť. Ozvem sa, keď ich vyhodím, pravdepodobne to nejde vyhodiť, no a ja vám to idem ukázať. Tento Happy Mask, tento vyzerá takto, toto sme už videli. To je ďalší, Fairyho sme videli, Gorona sme ešte nevideli. Dobre, on vyzerá takto. Fire Baba, toho sme videli. Grand Wizard, toho sme videli. Black Knight, toho sme videli. Salamander, toto je Salamander. Takže si tu nejakých iných dáme do inventoša. A ideme skúšať. Slime. Netopier. Fíha. Parkisy. Môj bracho je vedľa mňa, ale ja nemôžem mu poradiť, tak musí chvíľu počkať. Wow, tu sú Darkovi. Tu sú nejakí, tu sú ľadoví.
Tu sú normálni. Jo, týchto sme už videli. Jo, toto chobotnicu sme tiež videli. Tuto jednotku sme videli. Tak, Yellowtooth. Je to slime sú to slimovia zase. Redtooth veľký. Vypni to! Zelený. Vypni to! Tak bež úplne do ryti, ja točím. Sorry, že ho tak buzerujem, ale keď je taká spiňa a hovno mu to riterovi to bere. Bež, vypni to, ruši to do videa. To je kúzelník. Ty vole, na tom svete musíme nejak víc urobiť. Fíha, a máme tu posledné. Tak, tento je zelený. Tento je žltý. To je nejaký zlatý pavúk. A to je úplne nejaký divný pavúk. No a tieto štíty dokážu veľa vecí, napríklad, no ako tieto bumerangy dokážu dosť veci, napríklad zaviť tam toho debila. Alebo napríklad zosekať túto travu a priniesť mi ju. No a keď sa vám toto video páčilo, dajte like, keď sa vám nepáčilo, tak ja neviem, dajte like. Toto bude prvé video, pretože toto je druhé video, ale bude to prvé, ale to prvé som zmazal, pretože sa mi tam nejak nedalo uploadnúť. No tak dúfam, že sa vám video páčilo, tak dajte like. Čau. No a ešte som vám vlastne chcel ukázať ten Heroes Bow. Fakt super. Ešte je tu pár vecí, ktoré by som vám mohol na budúcom dieli ukázať. Tu je Relic Sword, ten je úplne krásny, Life of Bow a tu je Soul Stealer, ktorý bere neuverí 24, keď môj Master Sword bere iba 15. To nejak nevychytali. No a keď napíšte mi, Skype je Stankovec Rakabreček, no a napíšte, čo by som mal na budúce hrať a ak ma niekto zájem, tak nech si ma pridá na Skype. Takže